Rozprávočka pre vás, milé detičky, ktorá sa volá Malá srnka Eli. Kedysi dávno v jednom krásnom zelenom lese, takom trošku záhadnom, tajomnom, žila mama srnka so svojou maličkou srnkou, dcérou menom Eli. Srnka bola ako malé zvieratka, tak veľmi neposedná, ale keby ste videli tie očká, ktoré, keď robila tie svoje lapajstvá, tak sa tak usmievali, že prinášali radosť všetkým naokolo. Samozrejme, pri jej lapajstvách sa aj ligotali, ako dve hviezdičky. Tam v lese, kde žili, chodili na pašu, chodili na dobré seno a samozrejme, keď sa im zadarilo, tak našli aj chutné čučoriedky, prípadne jahôdky a takto vlastne išiel ich čas a medzi tým malá srnka Eli robila rôzne lapajstvá. No raz, keď tak boli na paši, prišli do lesa poľovníci a malá Eli sa zlakla a žiaľ, odlúčila sa od svojej mamičky. A tak ju začala úpenlivo hľadať. Chodila po čistinke, chodila po lese a hľadala svoju mamičku. Mamička, si tu niekde? Mamička, kde ťa nájdem? Stále hľadala okolo seba a stretla líšku. Líštička, nevidela si moju mamičku? Spýtala sa, ale líštička jej odpovedá: neboj sa, myslím si, že keď budeš dlhšie hľadať, určite ju nájdeš. A keď budeš chcieť, skúsime ju hľadať spolu. A tak chvíľu išli spolu, hľadali a potom napadlo líštičku, že sa môže opýtať múdrej pani sovy. Hľadali teda múdru pani sovu, ktorá bola na najväčšej vetve toho starého duba uprostred čistinky. Múdra sova hovorí: hľadáš svoju mamičku, Eli? A Eli vraví: áno, hľadám svoju mamičku. No, múdra sova jej vraví: vieš, tvoja mamička je stále v tvojom srdiečku a pokiaľ sa ani nenájdete, vždy zostane pri tebe a bude dávať na teba pozor. A v tom prišiel aj Zajko okolo a takisto vraví Eli: neboj sa, my ti pomôžeme, my sa o teba postaráme. A tak samotne Eli zistila, že má okolo seba ľudí, ktorí ju majú radi, aj keď to nie je jej mamička. Veď môžete byť obklopení láskou aj iným spôsobom, ako len rodinou. A tá láska je láska priateľov. Milé detičky, verím, že Eli žije naďalej v lese so svojimi priateľmi a šíria radosť a lásku a samozrejme veľa smiechu a ako to už býva pri priateľstvách, zažívajú krásne dobrodružstvá.